Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Na americkom trhu je nový parfém s vôňou zemiakových hranoliek. Keďže až 90% Američanov sa priznalo, že sú závislí od hranoliek, tvorcovia parfému dúfajú aj v to, že ich výrobok pôjde na dračku. Takže dnes takto voňavo začíname v zložení pani Olga Feldeková a pani Miša Satmári, Sano Trnka a Tomáš Hudák. Keď cítime vôňu jedla, ktoré máme radi, tak nám to samozrejme zvýši chuť do toho jedla. Tak oni majú radi hranolky, tak keď to zavoňajú, tak tie hranolky potom chcú aj jesť. Ja som veľmi zvedavá, že čo vymýšľači tých vôní pre ľudožrutov v Afrike. To si naozaj zvedavá. To som zvedavá. Tam stačí asi len, že vegeta, alebo čo? Že dobré najmä tam nechoď a nesmieš sa porezať. Ale nemajú tam problém so sluchom? Lebo podľa mňa akože účelom parfému je zviesť, nie zjesť. To je pravda. Tak ako parfém je veľmi dôležitá záležitosť pri zvádzaní. No, lebo keby toto fungovalo, tak najväčší playboyi sú tam tí, čo robia v rýchlom občerstvení. Tí furt voňajú od radole. Voňajú, no. Tak, ešte keď má tu naše manažer. Manažer. Každý manažer. Ja som počul, že už majú aj nové varianty, že už pridávajú kečup alebo majonézu ešte aj do toho. To by bolo super, no. A na polský trh idú s kôprom. Ale niečo na tom bude, lebo to je aj taký fór, že prechádza taký manželský pár okolo také reštaurácie. A ak prechádzajú, tak tá žena tak urobila, že to je úžasné. A tak prešli a ten muž tomu nedal, hovorí, a vieš čo, máš dneska tie narodeniny, poď. A prešli sa ešte raz. No, poď